Milí priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho novinkového videa. Zdá sa, že už je definitívne po lete, ale to sa na našej pleti nemuselo podpísať len tým dobrým spôsobom, ale práve naopak, mohlo zanechať na našej pleti tmavé pigmentové škvrny. A o tom je kľúčová novinka katalógu číslo 14, kolekcia Novage Bright Sublime. Rad Novage Bright Sublime je nové riešenie pre zosvetlenie a korekciu pigmentových škvrn, ktoré odhaľuje bezchybnú pleť, bez farebných nerovností, po akej túžime my aj naši zákazníci. Pigmentové nedokonalosti sa môžu objaviť kedykoľvek vo vašom živote. Vyskytujú sa, keď niektoré pleťové bunky produkujúce melanín, to znamená melanocity, produkujú príliš veľa alebo príliš málo melanínu. Táto nerovnováha melanínu môže mať za následok tvorbu tmavých škvrn a nerovnomerného tónu pleti. V novom rade Novage je použitá patentovaná technológia Multibright. Je vytvorená vo Švédsku našimi expertmi v oblasti výskumu pleťovej starostlivosti. Technológia Multibright obsahuje kombináciu dvoch aktívnych látok s rastlinným základom – kyseliny diovej a šťavelu. Táto jedinečná kombinácia spomaluje tvorbu melanínu a pomáha minimalizovať tmavé škvrny a bráni tvorbe nových. Patentovaná technológia Multibright bola dôkladne testovaná. Výsledky potvrdili, že zabraňuje tvorbe melanínu vo všetkých troch kľúčových štádiách jeho tvorby. V prvom štádiu biogenéze je tvorba melanínu výsledkom fyziologickej stimulácie melanocitov. To znamená, keď na našu pleť zasvietia slnečné lúče. Druhé štádium syntéza znamená, že sa melanín začne produkovať. Tretí štádium sa volá migrácia, vtedy sa presúva melanín do keratínocitov. Technológia Multibright sa zameriava na melanocitové bunky v základe epidermy a spomaluje tvorbu melanínu vo všetkých kľúčových štádiách jeho tvorby. Zosvetľuje i zjednocuje tón pleti, zmierňuje pigmentové škvrny a predchádza tvorbe nových. V každom pleťovom rade Novage je výťažok z rastlinných kmeňových buniek. V kolekcii Bright Sublime je to výťažok z rastlinných kmeňových buniek krásneho kvetu gardénie. Tento rastlinný výťažok pomáha udržiavať optimálnu hladinu kolagénu v pleti a tak vyhľaduje vrásky. Zároveň podporuje syntézu kolagénu vo fibroblastoch, pomáha znižovať tvorbu a pôsobenie enzymov spôsobujúcich prirodzený rozpad kolagénu. Keby sme to chceli povedať jednoducho, kolekcia Novage Bright Sublime pôsobí na pigmentové škvrny, zároveň zjednocuje a rozžiaruje tón pleti a takisto aj vyhladzuje vrásky. Výsledkom používania celej sady, to znamená 6 produktov, je pleť, ktorá je neuveriteľne žiarivá a bezchybná, vďaka čomu budete nádherná a sebavedomá. Tento nový pokrokový rad je určený pre všetky vekové skupiny. Klinicky sa dokázalo, že pri používaní kolekcie Novage Bright Sublime sa zredukujú pigmentové škvrny o viac ako 50% počas 12-týždňového používania. Ďalší klinický test dokázal, že pleť bude jasnejšia o viac ako 40%. Kolekciu tvorí 6 produktov, vďaka ktorým dosiahneme naozaj viditeľné výsledky. Pri čistení pleť vyčistíme od make-upu, od umretých pleťových buniek a iných nečistôt. Umožníme ostatným výrobkom lepšie sa vstrebávať a poskytovať optimálne účinky. Zosvetľujúci penivý čistiaci gel a tonizačná voda Novage Bright Sublime zanechávajú vašu pleť čistú, žiarivú a sviežu. Pleť okolo očí potrebuje výnimočnú starostlivosť. Zosvetľujúci očný krém je vyvinutý tak, aby citlivým očným partiám poskytol účinné látky. Očný krém má jemnú konzistenciu a vynikajúco sa rozotiera. Sérum Bright Sublime poskytuje pleti účinnú koncentráciu aktívnych látok efektívnym spôsobom a posilňuje účinok denného a nočného krému. Sérum sa veľmi dobre vstrebáva a výborne preniká hlboko do pokožky. Zosvetľujúci denný krém s faktorom 20 chráni pleť pred škodlivým UV žiarením. Zosvetľujúci nočný krém s antioxidačnými účinkami pôsobí počas spánku. Má netradičné pumpičkové balenie. Milé poradkyne, ak sa chcete dozvedieť viac informácií o kolekcii Novage Bright Sublime, na našej stránke nájdete video s pani docentkou Jarmilou Hojerovou, ktorá s Oriflame spolupracuje a podrobne nám túto kolekciu rozobrala. Rozhodne by som odporúčala tento rad pre všetkých, ktorí majú najmä po lete problémy s pigmentovými škvrnami, či už sú v takom alebo onakom vekovom pásme. A treba si uvedomiť, že pigmentové škvrny nemáme len na pleti, ako sme doteraz o tom rozprávali, ale mnohí z nás máme pigmentové škvrny v dekolte alebo na rukách a podobne. Cieľom tohto radu nie je
vybieliť pokožku tak, ako si to želajú, povedzme, ľudia v Ázii, Aziatky, Aziati, ale zjednotiť tón pleti. Kolekciu používam už niekoľko týždňov a doslova na vlastnej koži som sa mohla presvedčiť o jej účinkoch. Potvrdzujem, že moja pleť má rovnomernejší tón a je viac jasnejšia. Ak sa svojich zákazníkov spýtate, čo je pre nich v živote najdôležitejšie, odpovedia láska a starostlivosť o rodinu. Pomôžte im postarať sa o svojich milovaných s bezpečnými a dôveryhodnými produktmi pre každodenné použitie. Náš nový rad Loving Care ponúka šetrné produkty starostlivosti o telo pre každého člena rodiny vrátane detí s prírodným mandľovým mliekom. Prírodné mandľové mlieko je už po celé stáročia obľúbené vďaka svojim jemným a šetrným vlastnostiam. Je plné vitamínov a minerálnych látok, ktoré pomáhajú zvláčňovať a vyživovať pokožku. Táto jemná telová kozmetika poskytuje vašim milovaným tú najlepšiu starostlivosť. Zdanlivo drobné veci, ako napríklad jemná pokožka, nám často vyčarujú spokojný úsmev. Rad Loving Care má vysoký obsah vitamínov a minerálov. Mandľové mlieko má vynikajúce vyživujúce a hydratačné schopnosti, pomáha zlepšovať stav pokožky a vrátanie pokožky hlavy. Posilňuje vlasy a dodáva im lesk. Tieto výrobky sú vhodné pre celú rodinu. Majú vyvážené pH, nevysušujú, sú dermatologicky testované, môžu sa používať pre každý typ pokožky, sú jemné a šetrné a šampón nedraždí oči. Viac účelový hydratačný krém na tvár, ruky a telo je vhodný pre celú rodinu. Tak ako celá sada obsahuje prírodné mandľové mlieko a má príjemnú vôňu. Krém na ruky Loving Care môže používať každý. Tekuté mydlo s jemným zložením čistí pokožku rúk celej rodiny. Jemný vyživujúci šampón a kondicionér v jednom výborne ošetruje vlasy. Jemný a šetrný sprchovací krém má vyvážené pH. Telové mlieko Loving Care vynikajúco pokožku vyživuje a hydratuje. Táto kolekcia určite poteší každého, pretože je pre celú rodinu vrátane detí od 3 rokov. V starostlivosti o pokožku tela ešte zostaneme, pretože vám ponúkame jemnú froté sadu zo 100% bavlny. V minulom katalógu sme vám predstavili krásnu kolekciu štetcov. Teraz k nej pridávame špeciálne tvarovanú silikónovú pomôcku, ktorá efektívne čistí mokré alebo suché štetce všetkých tvarov a veľkostí. Ani v tomto katalógu sme nezabudli na naše výročie. Pri príležitosti 50. výročia spoločnosti Oriflame predstavujeme špirálu Wonderlash 5 v 1 v intenzívnom čiernom otieni. Legendárna kefka dokonale oddelí mihalnice a dodá im úžasnú dĺžku aj objem. Trblietavý červený obal vás očarí svojim slávnostným vzhľadom. Aj vy máte radi výrobky, ktoré šetria čas? Určite sa potešíte rýchlo schnúcemu vrchnému laku. Už nemusíte nekonečne dlho čakať na krásne upravené nehty. S týmto lakom si ich vykúzlite neuveriteľne rýchlo. Ochráni farbu vášho obľúbeného laku na nehty a vytvorí luxusný lesklý vzhľad. Ochranná vrstva proti UV žiareniu zachová farbu laku dlhodobo krásnu. A rýchlo schnúci vrchný lak v momente zafixuje vašu manikúru. Je odolný voči štiepeniu, olupovaniu a strate farby. V kolekcii Colorbox môžeme privítať nový lesk na pery. 6 cenovo dostupných odtieňov so stredným krytím dodá vašim perám sexy, lesklý i neodolateľný vzhľad. Tubu jednoducho stlačte a prejdite po perách. Od kozmetiky si odbehneme do sveta módy. Všetky fashion maniačky zbystrite, ukážeme vám, čo teraz frčí v doplnkoch. Neutrálne, minimalistické, no predsa neprehliadnutelné. Presne takéto kúsky nesmú túto jeseň chýbať vo vašej zásobe. Predstavujeme vám kolekciu Styl, v ktorej nájdete plnú výbavu, kabelku, šatku aj sadu nápaditých šperkov. Harmanček je známy svojim upokojujúcim účinkom. A práve výťažok z kvetu harmančeka je hlavnou zložkou v novom, jemnom, intimnom geli Feminale. Cíte sa svieža a sebaistá s týmto novým gelom. Jeho jemné zloženie vám každý deň dodá pocit sviežosti, čistoty a ochrany. Je dermatologicky aj gynekologicky i alergologicky testovaný. Je dostatočne jemný na každodenné použitie. Objavte krásu nádherných toskanských svahov s XXL balením sprchovacieho gelu. Určite ste veľmi radi, že ku kolekciám novej True Perfection, Ecolagen, Ultimate Lift a Time Restore pribúda aj Bright Sublime. Ja vás chcem ešte upozorniť, že v magazíne Business & Beauty nájdete túto sadu za absolútne fantastickú a neprekonateľnú cenu. Tak to využite. Dovidenia!